bolo tam 20 000 mladých, bola tu šupa. Vládla taká proste nejaká zvláštna kultúra, že sa každý usmieva. Zistíte, že rovnaké túžby, rovnaké ciele, rovnaké hodnoty má kopec iných mladých ľudí. Svet, ktorý my by sme raz chceli dosiahnuť, v ktorom by sme chceli žiť, ktorý by pre nás bol ideálny, keď tam človek zrazu zakúsi na vlastnej koži, že keď sa o to ľudia naozaj snažia a chcú, takže to tak vie byť, že to tak akože naozaj môže fungovať. Vtedy sme si hovorili, akože nie je možné, aby nebol zjednotený svet. Akože to bolo naozaj taká ukážka zjednoteného sveta naozaj. Keď som videl proste ľudí, ktorí sa zrazu nehambili za svoje názory, za svoje postoje, za to, akým spôsobom žijú, alebo že jednoducho, keby zrazu som bol na mieste, kde ten spôsob správania, ktorý som si myslel, že by sme sa nemali snažiť, bol zrazu proste normálny. Zrazu bolo normálne používať slovo ako Ježiš. Netreba ľudí členiť, kastovať, triediť. Proste, ak ste za dobrú vec, tak to prekračuje horizont religiózny, prekračuje horizont farby, pleti, respektíve rasy. Keď sme sa vracali z Jamfestu a v autobuse sme si rozprávali dojmy, ja som bola tak plná tých dojmov, zážitkov a proste tých emócií z toho celého, že som nebola schopná slova. Prečo by si mali ísť ty na Jamfest? Strašne to človeku dá tú energiu, keď sa vráti späť do ťažkých týchto, že proste keď si na to potom spätne si na to spomenie, tak si povie, že wow, že áno, že keď to šlo tam, tak to musí ísť proste kdekoľvek ide. Že nie si sám s tými problémami, ale že ľudia, mladí na celom svete majú podobné problémy a takisto sa musia s nimi mordovať a prekonávať ich. Takže určite to je vážna posila. Som sa povedať, že vrelo odporúčam tam ísť každému, kto toto ešte nezažil v živote. Hľadá stále nejaký taký impuls, ktorý by proste mu dal tú takú správnu energiu a chuť do života, že toto je to správne miesto, kde je treba byť. A preto choď na Jamfest. A ja tam budem. Ja tiež. Aj ja. Uvidíme sa. Budeme tam! Vidíme sa v Budapešti. Teším sa na vás.